Milí diváci, milí poslucháči, vítam vás pri druhom diele podcastu, ktorý sa týka hrdinov Žilinského kraja. Dnes by som vám chcela predstaviť človeka, ktorý stal pri zrode firmy, ktorá sídli v malej dedinke na Orave, MTS. A mojim hosťom je dnes pán Juraj Habúštiak. Ja sa ešte k tomu vrátim samozrejme, ale rada by som povedala, že firma, ktorá sídli u nás na Orave, je súčasťou regionálneho rozvoja Žilinského kraja. Našou veľkou úlohou je starať sa o to, aby regionálny rozvoj bol a postupoval. K tomu máme viaceré nástroje. Máme nástroje, ktoré sú strategické dokumenty, územný plán, ktorý sa práve pripravuje, plán hospodárskeho sociálneho rozvoja regiónu, ktorý sa takisto pripravuje. Okrem toho máme tie také nepriame nástroje, ktorými môžeme zlepšovať poskytovanie služieb v kraji, ktoré sa týkajú našich kompetencií, či už doprava, rekonštrukcia ciest, stredné školy, a to znamená vzdelávanie ľudí, ktorí budú potom v týchto kvalitných firmách pracovať, poskytovanie sociálnych služieb, rozvoj cestovného ruchu. To sú všetko oblasti, ktoré môžu zlepšiť podmienky na to, aby sa ľuďom v našom kraji, v našom regióne žilo lepšie a mali chuť aj podnikať. Takže ja som veľmi rada, že našim hosťom je pán Juraj Habúštiak, ako som už spomenula, ktorý nám povie o tom, ako začínal, prečo sa jeho firma volá MTS, aký program v jeho firme ponúkajú, myslím, výrobný program, ale zároveň to, čo je veľmi vzácne a hodnotné na tejto firme, aspoň z môjho pohľadu, je ich firemná kultúra. A rada by som počula aj od pána Habúštiaka taký návrh, čo si myslí, že čo by pomohlo nášmu kraju, aby ľudia naozaj mali ochotu zostať v regióne. A to nemyslím len v okresných mestách alebo v krajskom meste, ale naozaj aj na vidieku. Takže ešte raz, vitajte a hneď vám dávam slovo a prosím vás, povedzte nám, ako ste začínali a čomu sa venujete. Ak poznáte históriu trošku Oravskej televíznej fabriky Tesly Orava bývalej, my sme videli, že sa nám nepodarí nejakým spôsobom tú prácu si udržať tam, v tom regióne. Keď to poviem stručne, tak sme sa rozhodli, že zoberieme akoby svoj osud do vlastných rúk a rozbiehli sme našu firmu. Doma z ničeho dostal som odstupné 1000 eur v prepočte z tej fabriky. Boli rádi, že sa ma zbavili. No a to som vložil vlastne do firmy. Bola to taká moja najlepšia investícia v živote. Potom z tých 1000 eur dožijem už 25 rokov v tej firme. Aj momentálne máme 500 zamestnancov ďalších, ktorí sú tam. A tá firma im poskytuje nielen živobytie, ale aj osobné uplatnenie, realizáciu svojich nápadov, aj takisto ich posúva dopredu. No a čiže to je taký jednoduchý príbeh. Firma, ktorá je, teda naša firma MTS, teda jej hlavným podnikateľským zameraním sú výrobné technológie, automatizácia, momentálne aj také inteligentné systémy pre energetiku a plus ďalšie aktivity. Tá práca vyžaduje veľmi kvalifikovaných ľudí, nielen ako by sa dalo povedať na takých profesiách ako inžinieri alebo projektanti, ale aj čo sa týka robotníckych profesí. Pretože nemáme my nejakú sériu výrobu, je tam je to výroba zákazková. Prakticky každý výrobok je akoby originál. Vyžaduje sa tam veľmi veľa takého fortieľu a zručnosti. To aj kombináciu rôznych profesí, jednak strojárov, elektrikárov, programátorov a takisto aj v rámci firmy, ja neviem, ekonómov a ďalších profesí. Takže dalo by sa povedať, že vôbec nie ste firma, ktorá len vyrába, ale naozaj, že dávate do toho pridanú hodnotu. Moja otázka je, že nebol problém zohnať takýchto kvalifikovaných ľudí a nie je ten problém aj dnes? Čo sa týka, máte pravdu, tam je to, že my máme vlastný vývoj, my musíme všetko sa sami navrhnúť. Nikto nám nedáva
že čo máme vyrobiť, alebo ako to máme vyrobiť. Musíme to sami všetci všetko skonštruovať, naprojektovať, vymyslieť, ako to celé bude fungovať, potom oživiť a rozbehnúť, tak poviem stručne. Čo sa týka ľudí, áno, z začiatku, viete, bol som zúfalý z toho, keď sme prijali prvých ľudí, že ako to s nimi zvládnem, ale tá šikovnosť a to všetko, ktorá sa postupne v tých ľuďoch prejavila, tak môžem teraz povedať, že sú ďalej ako predo mnou, sú veľa šikovnejší, lepší špecialisti, ako som ja. A keď sa dá normálnemu človeku priestor, šanca a možnosti a dôvera, a ten človek sa chytí tej šance, tak popri práci sa aj naučí veľmi veľa. No a tým pádom by som povedal, že takto to sme dokázali tých ľudí posúvať dopredu, alebo aj sa sami dokázali. Nebolo to len tak, my aj v súčasnosti navštívujeme aj najväčšie také výstavy, veľtrhy. Chodíme na konferencie, školenia rôzne, alebo keď sú nejaké študijné programy, tak ich realizujeme. Stále sa učíme popri tom. Bez toho to nejde. Tie technologické zmeny alebo technické sú v súčasnosti také rýchle, že musíme ich neustále sledovať. Bez neustáleho učenia a štúdia by sme sa nikam nedostali. Vy ste začínali v roku 96 podnikať, vtedy, keď sa teda naozaj potápala v úvodzovkách vlajková loď Tesla Orava. A povedali ste, že ste neboli sám. Začínali ste teda v garáži u vás doma. Koľký ste boli? Ako odišiel som sám z fabriky. Postupne sme to rozbiehali s mojou manželkou. Neskôr sa pridali dvaja ďalší spoločníci, môj švagor a hlavne môj priateľ Emil Pánči z Nižnej na Orave, s ktorým aj doteraz sme tam stále. No a okrem týchto ľudí postupne pribúdali ďalší a ďalší kolegovia. Ja sa trošku musím ešte raz, mi niečo napadlo. Uspôsobne ste povedali, že hrdina Žilinského kraja. Ja si myslím, že ja som len sluha tých ľudí, nie som žiadny hrdina. Tí hrdinovia sú práve tí moji kolegovia, ktorí sa naozaj dokázali takto vypracovať. A bez nich ja by som nič neurobil. Moje poslanie je, tej firmy vidím, ako pomáhať im čo najviac a nezavádzať im pri tom a nestrašiť ich a nedeprimovať. A oni, tí ľudia potom, keď ich necháte robiť, naozaj dáte im tú zodpovednosť. Ja sa nebojím, nebal som sa nikdy, že im dám aj tú právomoc, aj samostatnosť a nikdy ma nesklamali. Práve naopak, vždy ma niečím prekvapia, čo dokážu, ako sa dokážu s rôznymi problémami naozaj vyrovnať a naozaj rozbehať niektoré tie zariadenie, naozaj také hrdinstvo doslova, hej. To je krásne, že keď poviete, že sa snažíte nezavádzať a pritom ste boli pri zrode naozaj firmy, ktorá má už dnes viac ako 26 rokov. Alebo teda, bude mať 26 rokov, minulý rok ste 25 mali oslavovať. To sa asi nepodarilo celkom vzhľadom na situáciu. Ale poďme k tomu, že predsa len tá korona kríza postihuje celú spoločnosť. Že ako ste sa vo firme vysporiadali aj s touto témou? Ani nie témou, ale s týmto problémom. Čo sa týka... môžem takto spätne hodnotiť. Nebolo to ľahké na začiatku. Vôbec sme nevedeli, že takto akoby pre nás celkom dobre dopadne. Hej, báli sme sa, čo ako to bude, aj tie štatistiky, čo pre ňa bolo ťažké. Hej, že tie štatistiky hovorili, že nejaké percento ľudí aj zomrie. Hej, a keď si predstavíte pri tom počte zamestnancov a prerátate si to, tak to nie je jednoduché. Je iné, keď ste zamestnanec, je iné, keď ste konateľ firmy, tak rozmýšľate, že či máte tých ľudí nechať doma niekde uzavretých, alebo že či ďalej máme pracovať. No ale žiaľ, nedá sa nič robiť, musíme z niečoho žiť. My sme zvážili, že jednoducho musíme pracovať, skúsiť nastaviť tie hygienické opatrenia tak, aby sme čo najmenej boli poškodení tým nejakým tako zdravotne alebo zasiahnutí. Takže mali sme firmu podelenú na rôzne celky, dezinfekcia, všetko držiavanie opatrení. My sme rúška nosili aj v lete, keď iní nie, hej, trénovali sme. Tak ja som ako na spásu čakal, kedy bude to očkovanie, pretože
keď už je ten človek zaočkovaný, tak už je to naozaj bezpečné, je to nejaká ochrana, že môžem si povedať, že každý sa môže rozhodnúť už pre svoj osud, buď sa zaočkuje, alebo nie. No a my sme jednoznačne toto podporovali. Máme zaočkovaných momentálne takmer 90% zamestnancov a tá choroba sa nejakým spôsobom výrazne neprijavila na tom chode tej firmy, čo je úžasné. Uvidíme, čo nás čaká v budúcnosti. To je výborné. Ja musím potvrdiť, že aj čo sa týka testovania, tak viem, že aj tými zo Župy chodili do firmy testovať. Neskôr, myslím, že nemocnica Dolného Kubina bola aj očkovať všetky typy, alebo tie, že aj nemocnica z Dolného Kubina so svojím očkovacím tímom prišla jednotlivé dávky zaočkovať. Takže je to naozaj taký aj pre nás taký pozitívny prístup vo firemnej alebo s firemnou kultúrou. Všetka česť. Možno, že by sme sa mohli ešte vrátiť k tým technológiám alebo k tomu vášmu výrobnému programu. Pre mňa je dôležité, aby diváci a posluchači počuli, že ste naozaj firma, ktorá pracuje s inováciami, alebo proste, že vy ste to aj spomenul, že tých zamestnancov nehávate skôr voľne, aby mali možnosť väčšieho rozvoja intelektuálneho, že proste prejaví sa u nich potom väčšia kreativita. Takže tie vaše produkty nie sú nejakého razu, že ja neviem, že jeden človek robí stále to isté, ale proste, že nevie, čo bude robiť druhý deň, dalo by sa povedať. Vaše produkty sú teda zamerané na výrobu aj liniek výrobných alebo nejakých komponentov. Viem, že pri vstupe do vašej firmy nás privítal robot s tým, že nám podával nejaký nápoj. Čo ešte okrem takýchto vymožeností? Alebo ako vás aj napadlo, že ísť do takýchto náročných vecí? Lebo naozaj to sú, hovorí sa o tom, že len veľké korporáty takéto veľké výmysly dokážu a vy naozaj ste príkladom, ako firma ste príkladom toho, že ide to naozaj aj v iných podmienkach, ako len nejakých extrémne zložitých. Ja som spomenul, že my vlastne vyjame aj vyrábame alebo rezujeme výrobné technológie, ak si viete predstaviť akýkoľvek výrobok, ja neviem, mobilný telefón, alebo svetlo na auto, alebo samotný automobil, alebo televízny prijímač, alebo nejaký elektromotor, hocičo, hociaký výrobok, ktorý máte doma, práčka, chladnička. Jednoducho sa to nedá vyrobiť niekde na dielni, v garáži, na korene, alebo nejakým spôsobom, pretože to by bolo veľmi drahé a nekvalitné súčasne. Hej. Je taká diskusia, že tieto výrobné technológie alebo samotné roboty, manipulátor alebo automatizácia berie ľuďom prácu. Nie je to pravda, pretože my, keby sme na Slovensku nemali kvalitné výrobné technológie a kvalitné výrobné závody, tak nemáme ani tú prácu, nikto nám tu nedá tie výrobky vôbec aj vyrábať. Hej. Čiže my musíme dokázať zvládnuť po technologickej stránke výrobu tých produktov, ktoré sa tu vyrábajú všetkých. A teraz sú dve veci, ktoré tam potrebujete. Potrebujete tam kvalitných ľudí, pretože vo výrobe, kde patrí človek, tam musíte dať človeka, sú veci, ktoré kde človeka nikto nikdy nenahradí, aj keď sa to hovorí, že človek všade nahraditeľný, nie je. A zase opačne, je nezmysel dávať niekde ľudí, kde môže pracovať stroj, pretože tam, kde pracujú stroje, je to väčšinou nehumánne. Je tam taká vec, hej, že keby ste mali strašne veľa drobných súčiastok ukladať niekde do niečoho, no tak robte to celý deň. Alebo veľmi ťažké bremená niekde prekladať. Alebo mali by ste zvárať celý deň v takých podmienkach, dýchať to, alebo lakovať, alebo čokoľvek. Rôzne ťažké práce, tá výroba bola nehumánna. Hej. My sami máme heslo, že dáme výrobe srdce. Hej, čiže my sa snažíme tie technológie, aby boli po technickej stránke na vysokej úrovni, ale aby boli humánne, aby tí ľudia, ľuďom sa tam dobre pracovalo. A na to slúžia tá automatizácia, aj tie roboty, ktoré v súčasnosti vedia spolupracovať s človekom, ako ste hovorili, že tam podávali tú vodu alebo čokoľvek. Oni dokážu podávať aj kľúče, náradie alebo výrobky, alebo spolu s človekom šrobovať, skutkovať, alebo montovať čokoľvek a tomu človeku sa pracuje lepšie, ľahšie. No a čiže tá budúcnosť, aj my hovoríme
My máme najmodernejšie závody na svete, na Slovensku. Ľudia si to mnohokrát neuvedomujú a my Slováci do nich dodávame tie technológie, ktoré sú tam a dokážeme udržať trend s tou svetovou konkurenciou. Bez toho by sa tu nevyrábalo na Slovensku. Hej? A tu výroba je mnohokrát zaznávaná, že sme nejaká montovňa a to je vlastne dehonestuje tých ľudí, ktorí dokážu naozaj tie veci vyrobiť na vysokej úrovni a k tomu, aby to vyrobili, nepotrebujeme len nejakých jednoduchých robotníkov, ktorí niečo tam len stále dookola skrutkujú, práve nahrádzajú tie automatizované operácie, ale potrebujeme tých ľudí, ktorí celý ten systém nejakým spôsobom aj udržiavajú, v chode nastavujú a riadia a koordinujú a ktorí takisto pracujú s vyspelými technológiami, ktoré tam sú na tých montážnych linkách nainštalované. Hej. Takže toto je naše poslanie, udržať konkurencieschopnosť vlastne našho priemyslu a tam vidíme našu Takže vlastne vaša firma je aj dôkazom toho, že naozaj ten inovačný potenciál v krajine máme, v našom regióne rovnako. Môže stojí za zmienku aj to, že vlastne vaša firma, ktorú považujem za veľmi vysoko technologicky zameranú, spolupracuje aj so strednými školami, Stredná odborná škola v Nižnej, Spojená škola informačných technológií v Torošine, myslím, že aj s učilišťom, bývalým učilišťom alebo Spojenou školou v Dolnom Kubine v Mokradi. Rovnako viem, že máte intenzívnu spoluprácu aj s univerzitou, takže verím, že aj to sú možnosti, ktoré jednak možno, že dajú tým študentom, žiakom nasiaknúť reálnemu prostrediu pracovnému, ale sú to pre nich aj životné skúsenosti. Nevraviac o tom, že možno, že je to aj príprava tých mladých ľudí práve pre prácu u vás vo firme. Takže to chcem tak povzbudiť aj poďakovať, že myslíte aj na tie mladé generácie, že dávate im príležitosť poznať všetko. Tiež by som ešte chcela možno spomenúť, keď sme sa bavili o tých technológiách, že Žilinský samosprávny kraj vytvoril alebo zriadil inovačné centrum Inovia a chcem vás zároveň pozvať ako firmu MTS do spolupráce. Je to združenie, ktorého záujem je vytvárať naozaj platformu na spoluprácu, aby sa predávali skúsenosti, aby sa možno nachádzali ľudia, ktorí problémy, ktoré vo firmách nevedia vyriešiť, aby vzniklo to nejaké portfólio, že na koho sa by sa mohli obrátiť, ale takisto dať aj taký impuls pre vznik podnikania, pre nových ľudí, ktorí by sa do toho chceli pustiť a aby videli naozaj tie dobré príklady praxe práve v podobných firmách. Ja by som si dovolila teraz postúpiť kúsok ďalej. Hovorili sme teda hlavne o tých technológiách alebo o tom, čomu sa venujete. Ale mňa na vašej firme naozaj veľmi zaujala vaša firemná kultúra. Je to niečo, čo súvisí s vašim hodnotovým nastavením, s tým, ako žijete celý život. A tá vaša filozofia je mi nielen blízka, ale podľa mňa je veľmi dôležitá, aby sa o tom hovorilo aj medzi ľuďmi, aby sme videli, že to podnikanie, tak ako voľa, kedy sa dehonestovalo, že vlastne kto bol podnikateľ, tak bol niekto, kto robí zle alebo okrada. A vy ste takým, vaša firma je príkladom, že to podnikanie sa dá robiť aj tak, aby ľudia žili spokojný život. A teda prosím vás, povedzte nám, že čo je tým hlavným motorom toho, že ľudia u vás aj chcú pracovať? Áno, len ešte zareagujem krátko na to, že ste hovorili o tých školách, aj o tom očkovaní, alebo o tých testovaní. Tam by som rád poďakoval aj vyzdvihol tú spoluprácu naozaj aj s vašim úradom alebo s vašom odborom zdravotníctva. Áno, ale takisto aj môžem len pochváliť ako spoluprácu s okresom aj Dolný Kubín, aj s obcov a inde, hej, že ja sa nesťažujem o skúsenostiach aj z iných, nemenovať miest alebo iné, tak ja môžem len naozaj povedať, že tá spolupráca je výborná v rámci aj tohto kraja, aj okresu Dolný Kubín, Žilinského kraja. A akékoľvek ako iniciatívy, ktoré budú, sú, myslím, že len na osoha. Pardon. Radi v tom pomôžeme, alebo sa zapojíme. Čo sa týka tej firmy, hej, viete, že
keď niekto študuje niečo o podnikaní, alebo všade sa hovorí, že zmyslom podnikania je dosahovanie zisku, hej. A to všetci vidia, hej, že tá firma, keď niečo zarobí, že to je zárobok nejakého podnikateľa. No možno nejakého murára, ktorý nemá zamestnancov a má len varechu, keľňu alebo niečo a hádže na stenu, no to, čo mu zostane, jeho výplata. Ale vo veľkej firme to v žiadnom prípade tak nie je. Hej. Aj zmyslom podnikania nie je. Je samozrejme aj uživica, aj všetko to je ako dôležité. Ale zmyslom podnikania je dosahovanie nejakého spoločného dobra. Hej. Čiže keď chceme vytvoriť tú firmu, musí mať nejaký taký cieľ, že bude to pre spoločné dobro krajiny, alebo ľudí, alebo niekoho. Čiže to dobro je tam na prvom mieste. No a ak chcete dosahovať naozaj to dobro, musíte byť dobrý, hej, ako nielen dobrák nejaký, ale dobrý v tých oblastiach ako nejaký odborník, špecialista v nejakej oblasti, čo som spomenul ako u nás. Sú tie výrobné technológie, alebo to má aj ako človek, ako osobnosť. Preto je strašne dôležité aj vo firmách rozvieť aj osobnosť tých ľudí, aby sa rešpektovala práve tá osobnosť každého človeka, aby sa on nerozvíjal nejakým iným smerom, takým negatívnym alebo dehonestujúcim pre neho, alebo ktorý ho ponižuje. Nesmieme tých ľudí tam nejako ponižovať alebo ubíjať. Jednoducho musíme ho tam rešpektovať. Čiže vrátim sa k tomu začiatku. Dosahovanie toho spoločného dobra znamená, že to, čo robíme, niekomu slúži na niečo pre jeho dobro, hej, že ja neviem, niečo vyrábame, kto pomáhame, bojujeme s chudobou, hej, že tých ľudí posuneme dopredu, odstraňujeme nezamestnanosť a nejaké takéto javy. A druhá vec je teda tá, čo som povedal, hej, že rešpektovanie tej ľudskej dôstojnosti, dať im priestor tým ľuďom naozaj pre maximálnu možnú sebarealizáciu a rešpektovať ich, hej, ako osobnosti. No a tam, pokiaľ, a takisto voči zákazníkov, aj voči vonkajšku, takisto brať aj zákazníkov, aj iných, brať ich ako ľudí, nie ako fakturačné údaje, hej, alebo nejaké čísla. Jednoducho, to sa nedá nejako inak iba cez službu, hej, že si poviem, že ja som tu na to, aby som slúžil, ja ako podnikateľ som na to, aby som slúžil mojim spolupracovníkom, mojim kolegom a posúval sa skôr dozadu ako dopredu, hej, a snažil sa nastaviť tie podmienky pre tých ľudí tak, aby oni boli maximálne spokojní, mali čo potrebujú a rovnako my ako firma, aby sme tí zákazníci cítili, že sme tu pre nich, že ich máme radi, hej, a že poskytujeme tú službu takú, že nemusia si, že môžu nám doverovať, musia nás spoľahnúť, že budeme vždy pri nich, že im vždy pomôžeme. A preto bez tých vecí ako, bez toho, aby sme naozaj nemali v tej firme tých hrdinov, čo som povedal, tie osobnosti, ktorí nie sú nejakí individualisti, ale práve naopak, že sa majú navzájom radi, že si navzájom pomáhajú, že v tej firme je nejaká láska, nejaké hodnoty, hej, medzi tými ľuďmi. Potom oni to ďalej prenášajú aj na zákazníkov. Tí zákazníci cítia, že si ich vážime, že ich naozaj sme tam, že ich máme radi a tým pádom nám dôverujú, dávajú nám prácu a ďalej tak sa takto buduje. Tá firma rozvíja ďalej, hej. Takže, no a tretia vec je v tom podnikaní taká hodnota. Vedieť sa podeliť s tým, čo tá firma vyprodukuje, hej, tá firma, keď má nejaký zisk alebo nejaké dosiahne nejaké dobro, hej, alebo finančné, tak ten podnikateľ to nemôže si všetko nechať, hej, musí to samozrejme rozdeliť správnym spôsobom, čiže keď firma zarobí, musia si zarobiť aj ľudia, ale zasa nemôže ten podnikateľ len všetko rozdať niekde, musí tá firma aj investovať, čiže bez investícií neustálych do tej firmy, do rozvoja, do zariadení strojov a technológií a takisto do vzdelania tých zamestnaných, do ďalších vecí, čo sú investície. Bez toho tá firma neprežije, hej, lebo ona nebude, bez investícií raz nebude. A vlastne ten zisk je len akoby nejaký motor toho rozvoja, tých investícií. A nie je to hlavný cieľ. Hlavný cieľ je naozaj
to spoločné dobro pre ľudí. A keď tí ľudia, teda nielen, keď sa zamerám na tých ľudí, hej, že to nie je len výplata, ale aj ďalšie veci, ktoré môže tá firma ľuďom poskytnúť, to znamená nejaký sociálny program, program pre ich rodiny, program pre ich rozvoj osobnostný a nejaký aj, som povedal, že rekreačný, aby si mohli aj oddychnúť, aby sme ich nezodrali, nezničili, hej, a akoby nezneužili tých ľudí, ale aby oni mohli nazbierať aj nejakých síl a posúvať sa dopredu. Potvrdzuje to možno aj to, že ste jedna z mála firiem takýchto technologických, ktorá naozaj má jednosmennú prevádzku. Že naozaj to zameranie na ľudí je u vás citeľné. Ja si dovolím jeden citát, ktorý som našla na webe. Každý deň myslím na mojich ľudí, aby sa vrátili zdraví. To je naozaj aj dôkazom toho, že vám ide o to, aby tí ľudia sa cítili v pohode a mali chuť tým pádom aj lepšie pracovať. Alebo tržby sú iba číslo, firma nie je môj majetok, lebo firma je spoločenstvo ľudí a to nemôžeme vlastniť. To tiež znamená, že pre vás sú tí zamestnanci naozaj prvorady. No. Áno, lebo to, čo firma, ako som povedal, vyprodukuje, patrí všetkým, bez toho by to nešlo dopredu. Čiže my to ako podnikatelia máme len v správe, spravujeme to. A čím rozumnejšie to spravujeme, tým lepšie tá firma funguje. Taký základný všetko. Princíp, ktorý by mohol platiť aj naozaj aj vo verejnej, aj v štátnej správe, aj v tom podnikaní. Môže posuňme sa k tej tretej oblasti, že môže, ak vás napadne spôsob, čo by ste nám poradili ako kraju, ktorý máme v kompetencii naozaj rozvíjať región. Na čo by sme sa mali zamerať? Čo si myslíte, že možno nerobíme dostatočne? Proste skúste nám poradiť, že čo by sme mali robiť, na čo by sme sa mali zamerať, aby nám v regióne mladí ľudia zostávali, aby sme naozaj rodiny dokázali udržať pokope, aby sme im tie podmienky vytvorili lepšie na to, aby tu chceli byť. Ja by som vám poradil hene sedieť v Žiline. Áno. Ale každý deň sa vybrať niekde do dediny a rozprávať tam s ľuďmi alebo do firmy, lebo vlastne manažer, aj ja som manažer, hej, tak niekde som na takom školení, že 80% práce manažera je rozprávanie s tými ľuďmi a stretávanie sa, alebo komunikácia s tými ľuďmi. No a týmto komunikáciou sa dá veľa vymyslieť, vyriešiť, medzi tými ľuďmi je kopu nápadov a z toho sa dá inšpirovať. No a čiže na prvom mieste naozaj vytvoriť, ako ste hovorili teraz, o tej platforme pre tie inovácie. To je jedna z takých možností v poriadku zamezenia komunikovať o inováciách, pretože ak chceme posunúť ten región alebo tých ľudí, tak ako z toho, z nejakej takej jednoduchej práce na prácu s nejakou vyššou pridanou hodnotou, tak je dôležité, aby oni mali tie príležitosti sa realizovať v tom regióne. No a tam to začína už od detstva. Komunikácia aj s rodinami, hej, že nie všetko na Slovensku je zlé. Na jednej konferencii hovorí sa, že Slovensko moderná krajina a tam začali hovoriť, že máme školstvo, ani zdravotníctvo, ani nič, a neviem, všetko na nič. Hej. Nič poriadného sme nenašli, čo je na tom Slovensku. Dobre, hovorím, ale to, keď takto budeme hovoriť, znamená, že nemáme našu krajinu radi, hej, a my si musíme uvedomiť, čo tu máme a z toho na tom začať budovať a robiť to z lásky k tomu regiónu alebo k tomu, k tej krajine a nie len slovami ako niektorí politici, ale skutkami priamými, že rozmýšľať, čo ten človek na tej Orave napríklad, alebo na Liptove, alebo tuto na Kysuciach, naozaj potrebuje ten mladý človek pre ten život a rozprávať s ním aj, aby oni mali nejaké predstavy iné a ako by som povedal, že trošku aj pomírené, aby boli dobre aj nejako hodnotovo nastavení, aby sa uvedomili tú hodnotu toho regiónu, tie výhody. Hej, my žijeme v krásnom prostredí na Orave, alebo aj tu v okolí, všade Liptov, Kysuce, všade pekná príroda,
máme tu naše rodiny, ktoré sme tu vyrastali. Je to obrovská výhoda, že navzájom si môžeme pomáhať. Keď sa mladému človeku narodí dieťa niekde ďaleko od rodiny, to je prvý problém, hej, nemá mu kto pomôcť, nemá sa mu kto o to dieťa postarať. Hej, a je to oveľa ťažšie, ako keď táto rodina navzájom spolupracuje. Zase opačne starší ľudia, keď sú tiež, no a tak ďalej. A potom ďalej, hovorím, dokázať vytvoriť to konkurencieschopné prostredie voči tomu mestu, čiže aby fungovala aj nejaká kultúra v tom regióne. Kultúra, šport, možnosť sa stretávať, navzájom vzdelávať a tak ďalej, aby vyplniť svoj nejaký voľný čas. A zhrniem to tak, že na prvom mieste teda, aby človek mal prácu hodnotnú naozaj, kde sa môže uplatniť v tom regióne na druhom mieste, aby mal kde bývať, aby mohol slušne žiť a bývanie a ďalej sú tie ďalšie veci, ako je, som povedal, tá kultúra, šport a potom aj ďalšie veci, ona oddych, rekreácia a tak ďalej, hej. A povedali ste naozaj na začiatku tohto vstupu, ste hovorili o dôležitej veci, že vlastne vštepovať svojim deťom lásku k tomu prostrediu, kde žijeme. Možno, že aj to je naozaj jedna z ciest, ako vlastne pôsobiť na svoje deti, aby mali radi prostredie, kde vyrastajú. Pán Habuščiak, dovolte mi poďakovať vám za vaše slová. Ja verím, že firme sa bude dariť spolu aj s celým manažmentom a hlavne s tými zamestnancami, so zamestnancami, ktorí naozaj, ako som povedala, veľmi radi pracujú vo vašej firme. Nech je vaša firma príkladom pre ostatné firmy, ale aj pre tých, ktorí rozmýšľajú, ako sa ďalej v živote posúvať. Nech ste pre nich inšpiráciou. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem pekne a prajem vám tiež, aby sa vám tu darilo v tom, čo máte ako predstavu a tie ciele. Nech sa vám to podarí všetko splniť. A tiež pozdravujem aj celý tým vašich spolupracovníkov a verím, že sa zase stretneme pri nejakej takej aktivite, ktorá nás posunie dopredu spoločne. Ďakujem pekne.